Zdravíme všetkých fanúšikov Ružinovskej amatérskej hokejovej ligy. Máme tu prvý podcast v roku 2024 a v ňom si rozoberieme, ako teda vyzeral ten starý rok 2023 a načrtneme aj nové plány a najbližšie akcie, ktoré chystá pre vás Ružinovská amatérska hokejová liga. No a mojimi hostiami dnes budú Braňo Medzihorský a Andy Vymyslický. Takže ešte raz zdravíme všetkých našich poslucháčov, fanúšikov Ružinovskej amatérskej hokejovej ligy. V prvom rade by som vám chcel zapriať šťastný nový rok, veľa zdravia, šťastia, úspechov, či už z náradia alebo mimo radu. No a chcel by som teda privítať už mojich dnešných hostí, Braňa Medzihorského a Andyho Vymyslického. Páni, vitajte. Čaute chalani. Pozdravujem, ahojte. No tak páni, máme za sebou bohatý rok 2023, keď si ja tak dobre spomínam, tak po dlhšej dobe sme dokázali absolvovať všetky naše sprievodné akcie, pretože predtým sa to z dôvodu covidových nedalo. Tak poďme si to iba tak v rýchlosti zrekapitulovať a môžeme začať po jednotlivých súťažiach. Tak Braňo, začni ty, Ráhli jednotka, ako teda vyzeral rok 2023. 23 prebehol v podstate bez nejakých závažnejších problémov, ako jedno kolo nám tam vypadlo z dôvodu výpadku elektriky na zimnom štadióne, inak sme išli úplne štandardne, bez nejakých výkyvov, mrzia ma tam dve kontumácie, myslím, sme tam mali. Môžu byť, že tam boli dve kontumácie, čo sme vždy z týchto kontumácií trošku nešťastní, že sa tie zápasy neodohrajú. Boli tam nejaké poštové problémy, choroby, tak ale myslím, že aj Zox to mali, myslím, že aj Zox tam mali problémy s počtami. Tak tie dve kontumácie nás mrzia, sa tvári tak vážne. Tak sú to vážne veci, ako však prichádzajú chalani o zápasy, no ale keď to zoberieme od začiatku toho roka, tak prebehli všetky akcie v rámci Ráhli 1, čo sa týka All-Star, drafty, Winter Classic a toto všetko už konečne bolo na programe. No, keď ideme späť na začiatok roka, vlastne to ešte bola vlastne minulá sezóna, tak tam sme začali akciou All-Star Gameom. All-Star Game, áno. Ten prebehol veľmi dobre na jednom štadióne v Ružinove, sme si takéto plochu rozhrali, takisto to budeme mať aj tento rok urobené. Potom sme išli Winter Classic, Hlohovec sa nám veľmi osvedčil, tam sme to zvládli parádne. Krásne počasie, veľmi dobrý prístup organizátora, prevádzkovateľa štadiónu. Veľmi dobrý prístup. Ja si najviac spomínam na tú roľbu. Na tú roľbu a závan nafty. Teraz sme dvakrát mysleli, že sme netlačili dvakrát, roztlačali. Ale všetci si ju fotili, to bolo pekné, že všetci si ju fotili. No, veľmi dobrá akcia, preto sa to opäť vraciame aj tento rok. Tomu sa ešte dostaneme. No a potom sme sezónu ukončili akciou Awards. Už tradične v karaoke a v trojke vino, to povieme, že to povie Andy. No a pekne prebehlo play-off bez problémov, víťaz. Kto sa stal víťazom? Pripomenám. Ten, čo si to zaslúžil. Ale tak bolo veľmi zaujímavé play-off, pretože prvýkrát sa dostali Blizzardi do finále. Ale veľmi dobrú fazónu. Aj AHSK bola veľmi milým prekvapením, takže tam dokonca nechcem povedať, že hrozilo. Aj tam nejakí chlapci s ružovými dresmi alebo s žltými dresmi. Áno, tak zlý výber na Allard. No ale každopádne tam v podstate, nechcem povedať, že hrozilo, ale chvíľu to vyzeralo tak, že by finále mohla byť AHSK a Blizzardi. Zápas Jokers prehrali s AHSK-ou a potom sa to otočila tá séria. Tam by sa museli prepočítavať kurzy. No. Takže ale dobre, že aspoň možno jeden iný super vo finále oproti minulému roku, že to bolo trošku zaujímavé, uvidíme aj tento rok, to vyzerá veľmi zaujímavo. Trošku to sa premiešalo, trošku to vyzerá inak tie síly a už aj sa mi zdá, že karaoke, Jokers trošku strácajú na sile túto sezónu. A sú tam nejaké... Sú ešte hore, ale... Sú nejaké prekvapenia možno z tých tímov, ktoré tradične bývali nižšie v tabulke? Petržalka, prvá. Keď si môžeš ripnúť, tak si ripneš. Tradične, tak boli ste 9. Nie, to sme boli 2 sezóny dozadu, ale hej. Ale tak za mňa mali výbornú jeseň Neandertálci a Mad Vipers. Ja si myslím, že aj Mad Vipers, ak si podľa mňa také ako najmilejšie prekvapenie. Áno, Mad Vipers sú hore. Neandertálci mali úvod dobrý, potom trošičku to išlo dole.
Asi predpísky, tam už bolo to prekaučované. Veľa bodov na nich už si museli to. A najnemilejšie prekvapenie? Tak trošku ma mrzia tie Aizov, že tie počty sa znova palie, mu nepodarili úplne tak vyladiť. A uličníci, čo hovoríš na ich začiatku? A uličníci tiež ten úvod sezóny, oni to tak trošku nejako rozkladajú. Trošku Rado sa stiahol do úzadia. Myslím, že nehali to tak viac free, že niekto neobvoláva tých chalanov, ale jak sa zídu, tak sa zídu a potom to takto niekedy trošku dopadne, že to nie je úplne ideálne. Nehovorím, že hrajú zle, ale prehrávajú tie zápasy. Nechodia im plné stavy profíkov, čo je veľký problém, keď stratíš jedného, dvoch profíkov, že ideš jedným profíkom do zápasu, tak ten zápas je úplne iný v tej ráhle jednotke. Takže. No ale perfektné je, že všetky týmy pokračujú a stále sú na našej hokejovej mape. No a čo Ráhla trojka, Andy? Jak to vyzeral tam? Tak trojka začala klasicky vlastne spoločným eventom s jednotkou All-Star Game, čo... Môžeme si aj spomenúť, kto vyhral v Ráhle jednotke All-Star? Žltý tým, to bol Tým Huby a v Ráhle trojke... Tým Vizi. Tam to bolo veľmi tesné, v poslednom zápase, nie? V poslednom zápase myslím, že o gól tam myslím, že zase tam to bolo veľmi tesné, no ale pokračuj. Že vlastne tam stačilo superovi dať remizu, ale tým Vizi vyhral o gól a myslím, že vyhrali o pol boda, a bol bod. To bolo tesné, no. Tam to bolo tesné, Winter Classic, to ste spomenuli, to bola výborná akcia aj pre trojku. Tam pyrotechnika v svojom podaní bola výborná. Tam viaceré týmy si pripravili aj bubny, myslím, že admiráli tam urobili perfektnú atmosféru. Aj ostatné týmy, ktoré si priniesli nejaké pyro, nejakých fanúšikov, tak si myslím, že tam sme zanechali celkom stopu v tom Hlohovci, takže určite sa tam tešíme aj teraz. No a ako dopadli zápasy o titul? No ešte vlastne po základnom časti sme mali awards. Áno, takisto. A to bolo trošku iné ako v jednotke? Áno, bolo to inak tým, že vlastne v trojke je viacej tímov, tak sme hľadali nejaké väčšie priestory. Nie je to, že by v karaoke bolo zlé, však to je v podstate dáš nejaký taký domovský stánok. V podstate tam sme sa potom presunuli. Hej, to je pravda. Ale boli sme v krásnych priestoroch Pivovári Prever v Ružinove. V prievoze, kde vlastne sme boli aj už túto sezónu, vlastne na All-Star Game drafte. A krásne priestory, akcia dopadla výborne a v podstate mohli sme sa pustiť do play-off. V play-off prekvapenie pre mňa asi ďaleká cesta Hockey for All, čo sa týka tých príjemných spomienok. Keď si to dobre pamätám, zo 4. miesta. Do 4. miesta vyradili prvých Admirals. No, už bolo prvé prekvapenie. To bolo veľké prekvapenie a druhé asi najväčšie prekvapenie, čo sa týka play-off, bolo vyradené Petr Žalky. Ďalší tým, ktorý vlastne skončil oboch prvých v tabulke Hockey for All sa podarilo vyradiť a ako sa vraví, ten posledný krok býva najťažší, keď chceš tú rozprávku doniesť do konca. To áno, ale začala dobre. Začali výborne, však vyhrali vlastne nad družstevníkom prvý zápas, ale potom vlastne družstevník, neviem, či ukázal skúsenosti z finále, ale vlastne druhý a tretí zápas vyhrali, čiže vlastne silný manažment, tréner, tam sa proste, tie špeciálne tréningy, ktoré oni majú, to proste tie sa nezaprú, to v tých presne ťažkých okamihoch ten tým potom sa toho chopí. Ale ešte čo musíme spomenúť, čo bola novinka, tak bolo naše superhokejové štúdio, kde sme sa v podstate striedali takmer všetci. Braňo nemohol, pretože on za každým musí ísť do finále. Bojí sa toho mikrofónu, však Braňo sa bojíš mikrofónu. Vôbec. Takže to bolo, myslím si, že veľmi príjemné spestrenie. No a čo tam ešte nasledovalo? A mali sme letné turnaje, predsezónny turnaj, dokonca aj zimný turnaj, takže si myslím, že tých akcií bolo požehnané. Takže môžeme byť len vďační za to, že konečne sme mali plný kalendár, venuje tomu, že to bude tak aj v 2024. Dobre, no a poďme chalani, čo nás čaká najbližšie, lebo je toho veľmi veľa a sú to dve veľmi obľúbené akcie a prvá je All-Star Game 2024, ktorý bude 13.1. v sobotu na hlavnej ploche v Ružinove. Neviem teraz koho sa mám spýtať, aby mi povedal možno koľko tam bude tímov, asi ty Andy, lebo Braňo sa v počtoch mýli, aj keď je majster financií, ale Andy, skús nám radšej ty povedať o tých tímoch. 12.
Nemáš klaxon. Neprihlásil si sa. Áno, hej, Brando, jak povedal, 12. Tento rok bude špeciálny aj počtom tímov, ale aj to, že ideme vlastne spraviť jeden spoločný veľký event so sesterskou alebo vlastne partnerskou ligou z Pezinka. Spahol a budeme mať rekordný počet hráčov. Celkovo bude 84 hráčov na tomto evente, čo myslím, že je pekná masa. A... To znamená, budú v podstate dve kategórie, ako stále to bude zachované Rahal 1, Rahal 3 a v Rahal 1 budú 4 týmy tak ako boli, plus 2 týmy z Pahol, z Pezinka. Že tam sa vytvoria čo, dve skupiny, nie? Dve skupiny po troch. No a ako prebehlo vlastne, čo, kapitáni si vyberali na drafte? Ja som tam nebol. Ady bol všade. Tak môžeme to prejsť. Ty si bol na jednej, ale počkaj. Ja som bol na jednej. Ty si jednej. nepamätáš. A práve z nás troch si pamätám najviac. Z tej akcie? To áno. Z tej akcie. Lebo Andy si určite nepamätám. Ja si nepamätám. Nebol dobre. Takže poďme si pozrieť. Marcine, musím to povedať, tu som to Andy už hovoril. Keď som tam došiel pozrieť iba na chvíľočku, triezvy. Tak som si myslel, že to Andy nedokončí to vec. To si myslel asi viacerí. A v jednej chvíli som mal pocit, že tak dopredu vyšiel, bol tam na takom pódiu, tak ja som myslel, že padne dole. V jednej chvíli som myslel, že padne dole. Akože že som zvyknutý, ja viem, že to zvládne, ale Andy, keď som videl tejto akcii, som myslel, že to nedokončí. Počkaj, musím povedať, že my sme mali za sebou celodenný turnaj, ktorý bol od 7:30, od 8:30? O 7 sme tu boli a ťahali sme až pracovný deň až do večera. Hej? A ja to akože nespochybnujem. Ale 3 také ťažké víkendy, čo som musel absolvovať, tak. Ale to tá eufória, to sa ti dostane do hlavy a... Ale začali sme prvý draft, ktorý bol... My sme to mali, vieš čo, lebo my sme mali naplánovanú energiu len na draft a zrazu sme zistili, že tam je aj vyhodnotenie turnaja. Preto tam sme presluhovali časovo. No dobre, poďme k Pahl. Tam môžem povedať, že tam sa draft konal kde, Andy? Draft bol... V Pezinku, ako Pezinskej Hej, Pezinskej ligy bol v Modre a bolo to vlastne Insomnia Dance Club. Chcel by som takto poďakovať majiteľom podniku za to, že nám vyšli veľmi v ústretí a prichystali pre chalanov aj pre nás neskutočné priestory. Tak tam to vyzeralo ako na Tomorrowlande. To bolo niečo geniálne. No áno, si videl? Videl. Som až ľutoval, že tu nie som. A neviem, kde som bol. No a kto boli kapitáni? Niekde vo Vietname si bol, ne? Áno, hej. Tak vieš, na budúce budeš moderovať Pahl a my pôjdeme za do Vietnamu. Dobre. Myslím, že s chalami sa určite dohodneme aj na ďalšiu. Takže poďme chalani na to. Vlastne v Pezinku boli dvaja kapitáni. Bol to Lukáš Klepoch z týmu White Sharks Bratislava a Andrej Švasta z AHC Dax Pezinok. Mali to tiež klasicky pite piva ako... Presne, ale tam sme to ešte okorenili aj s poldecakmi. Počkaj, akože aj pivo je poldeci? Nie, že kapitáni si potom ešte pripili vlastne za hráči, ktorí si vybrali. Takže Andrej a Lukáš mali veľmi ťažké. No ale čo takto môžem povedať, tak vlastne prvú súťaž vyhral Lukáš. A vlastne nominoval si Peťa Babkoviča, to je vlastne prvý pick Pezinskej ligy. Svojho brankára. Svojho brankára, tak brankár je základ, jak sa hovorí týmu. A pamätáš si, že Andrejko si vybral prvého? Prvého myslím, že tiež išiel vlastne po svojom spoluhráčovi. A neviem, či to bol teraz Macanga alebo Juriak. Že môžete napísať do komentu, že kto to bol, ktorý bol skôr. Ale viem, to bol posledný a vlastne posledného si vybral Andrej Žvasta a bol to brankár Jaro Katoš, Pelo. A tam sme tiež prichystali, tak jak v karaoke si Meršo prichystal niečo pre posledného, tak tu sme vlastne prichystali pre posledného. Tak tam je to úplne logické, že sa dá posledného brankára. Áno, hej. Keďže už bol vybraný, hej. Jeden bol vybraný a druhý mu ostal, takže akože zbytočne by si míňal ten pick.
Múdro, niekedy Braňo, ty ma niekedy veľmi prekvapíš. Išiel Feinbrel, ale Pelo sa nezdal vlastne a aj musel tam vlastne tiež čo to vypiť, kvôli tomu, že bol posledný vybraný. Dobre, a chalani čo dostali všetko na mieste? Na mieste dostali tí, ktorí došli vlastne trička podľa farby kapitána. To znamená, že manažer si vyberal aj farbu dresu, trička dresu, ktorú dostane a vlastne potom prideľoval hráčovi, ktorého si vybral. Dobre, tak poďme na Ráhl 1, Bráňo, takže môžeš nám ty povedať, že ako to tam prebiehalo, tam si sa dúfam zúčastnil. Zúčastnil? Neviem, prečo sa smeješ. Nie, zúčastnil som sa samozrejme na prípravách. A potom som odozdal slovo Andymu, hlavnému organizátorovi. Že to boli kapitáni, tam bol René Furdek z Petržalky, Dujco, respektíve kto ho nepozná, tak Tomáš Dujčík z Karaoke, Matúš Kadrabás z AHS-ky a myslím, že tam bol Morvi, ne? Filip Morvaj z Neandersa, áno, je to tak. Vlastne tak. Kapitán, kto vyhral v piti? No to neviem, tam už som nebol. Ale aby som typol Morvi bol. Hej, Morvi bol prvý. Tak to ako, stačí ti sledovať kanál, ale prvé, Neandertals a... Nie, prvé pitie sme trošku netradičné. Čo, kofolu? Nie. Chceli sme vlastne zapojiť divákov alebo fanúšikov, ktorí došli do karaoke, pozbudiť chalanov, ale súčasne nemohli byť nominovaní All-Star Game, čiže vlastne fakty, ktorí prišli a podporiť chalanov. Takže vlastne chalani si vybrali niekoho iného, kto za nich pil. Ale Morvi si vybral dobrého koňa a vyhral prvú voľbu. Koňa? A kto bol? Koňa. To si ako koňa. Žrebca. Neviem, že či to nebol... Kto bol prvá voľba? Počkaj, tu prvá voľba bol... Kto si to spomína? Spomína si, Andy, kto bol prvá voľba? Rozmýšľam a myslím si, že to bol to Niklas Kettner. Hej, Niklas Kettner a potom vlastne išiel Dujco a vybral si Alexa. To musím vám povedať, že ale v posledných hodinách došlo k zmene a to práve Niko Kettner, keď som mal dobré informácie, že on sa nezúčastní. Aha, pardon. Nie, čo? To sa nezúčastní. No, Trišic nepríde na All-Star Game, Paťo Trišic, ale bola tam aj zmena v kapitánovi. Pôvodne sme mali navrhnutého Keťa ako kapitána, len tým, že sa nemohol zúčastniť na tej akcii v karaoke. Tak bol prvý draft, hej? No, ale nebol tam. Dobre, takže ideme typovať, že kto by to mohol z týchto 6 tímov vyhrať? Poďme. Ja si myslím, že z tohto keby bol ten Paťo Trišic, tak dám jednoznačne Morviho tým, ale teraz ja dám na svojho, René Furdeka z Petržalky, ja ho týmto vyhrám. Ale prestaň to, ukazuje sa všetko na rade. No. Dobre, tak ja dávam ukáž mi ten tým ešte raz. Ja typujem Dujco. Dujco, počkaj, pozrieme sa na Dujco, koho tam má Dujca. Stačný Valentovič, Rusnak, Špula, Benedikt, počkaj, dobre to tam má. Ja zostanem pri svojich. Ukáž mi ešte Kaďa. Dobrý, Kaďa, Gajdoš, Vondráček, Baran. Kalis. A tak to Vlado je ďalší hráč, hej, v poli, hej. Aby som sa neopakoval, akože ja som mal takých dvoch, Dujca a Kaďa favoritov, a aby som sa neopakoval, tak ja pôjdem za Kaďom. Podľa mňa Čiernikom bude možno ešte Klepýho tým. Margus slušný, Ľubka, Krajševič, Lištian, Papkovič, takisto veľmi slušné. Ale tam bude presne ako si to, ako zapadnú cháni medzi seba, aké budú podporné látky, predsa to bude dlhý deň, takže uvidíme. Dobre, tak poďme na Ráhl 3, tam sme mali akých kapitánov, Andy? Takže môžeme ísť za radom. Tam sme mali vlastne Tomáša Fileka z Osenca, Adama Kadlička z Pezinov Graves, Tomáš Zurík z Marnej Snahy, Robert Jenčák z Rockets, Pišta Pilar z Petržalky, Maťo Razov z Družstevníka. Takže všetci 6. Tam, keď dobre ja si spomínam, tak zo 6 kapitánov sú 5 po prvýkrát kapitáni, a len pán doktor Razov je druhýkrát. Bude to nejaký rozhodujúci faktor, že už vie, ako vie s tým?
No, lebo keď si dobre pamätám na draft, tak prišiel pekne, nie že pretravený, tak si sadol s kľudom Angličana, preložil si nohu, študoval ten papierik, že koho si vyberie. A mi to tak pripadalo, že už také skúsenosti tam mal, takže uvidíme. No. Takže tam to prebiehalo asi Andy rovnakým spôsobom. Predpokladám, že sa pilo, áno, sa pilo, vlastne tam som bol. Tam som bol a tam vyhral, ja som si myslel, že jednoznačne Pišta Pilar vyhrá v pití piva, lebo viem, že vie vyexovať pivo veľmi rýchlo, ale predbehol ho Tomáš Fiak z HC Senec a prvý pik bol aj z jeho tímu a to bol Aďo Nogeli. Ja si myslím, že asi Dobrý výber. Tam... Aďa poznáme aj do partie, aj do bránky. Tam asi nebol asi o čom. Už sa pýta na hokejbalový turné zase. Jasné, tak to. Bundaška. Takže môžeme ešte spomenúť tiež, že vlastne dostávali všetci trička, dostanú všetci aj komplet dresy s vlastným menom a kto sa tohto roku o to postaral? Vlastne komu budeme ďakovať? Chceli sa poďakovať týmto aj partnerovi Texprintu, ktorý je vlastne nový partner ligy, ktorý oblečie našich najlepších hráčov z ligy. A vo veľmi krátkej dobe, pretože je zimná prestávka, takže je to LTT termín, takže sme veľmi radi, že budú naši všetci hráči krásne vybrať. A ideme si aj tipnúť v Ráho trojke, že kto by mohol byť víťaz? Mne sa najviac pozdáva ešte ďalej Tomáš Filak. Aj mne. Ja si myslím, že tam veľmi dobre vyskladali tým jednak veľmi dobrý brankár a viem si predstaviť veľmi silnú trojicu na ľade Gurčík, Černý, Feličer. Vedeli by to tam roztočiť, samozrejme aj s Tomášom Filakom. Ukážte tým ešte. Ináč, zase ako minulého roku, veľa tých kapitánov inklinoval samozrejme k svojim hráčom. A ešte ukáž? A čierny kôň turnaja pre mňa bude tým Roba Jančaka. No ukáži toho. Maťo Šutka, Matej Pokrývka, Andrej Wagner, Patrik Bučík, Michal Malovec, bránske Mišo Škula. Tak komu dáš ty hlas, Braňo? Strašne rozmýšľať, Braňo, nad tým. Akože nie len... No to som tak bolo povedať. Ja viem, že teraz sa mi zdá, že... Braňo, toto nie... Nestavíme sa o peniaze. Tam sa mi zdá, že je veľmi dobrý tým, tak sa mi zdá trošku slabší brankár. A tam, kde sú tí dobrí brankári, tak sa mi zdá trošku slabší tým. Ako nechcem niekoho podceňovať alebo tak, ale teda ani akože nejako nemenujem. Ale tak mi to proste vychádza. No, takže kto? Povedz jeden tým. Ale tí žltí by to mohli dať. Robo Jančák? Ja si myslím, že dobrý výber. Dobre, ale poďme už teraz k samotnej akcii, ktorá bude teda 13.1. v sobotu, už teda o pár dní. Čo všetko tam bude? Okrem samotných zápasov. Vieme, že naši fanúšikovia, aj diváci, aj samotní hráči tam budú mať aj nejaké sprievodné akcie, takže Adi, čo všetko tam bude? Už ako som začrtol, takže okrem tých samotných zápasov, vlastne keď sa týmy rozdielia do skupín, odohrajú vlastne v zápasy v skupinách a potom o umiestnenie. A medzi tým sú vlastne bloky pre súťaž zručnosti. Tento rok sme to chceli poňať nejako inak, ako to bolo štandardne. Súťaže ostávajú rovnaké, čo boli aj minulú sezónu, okrem streľby brankárov do prázdnej brány, čiže bude rýchlosť korčulovania. Takže budú teda dva, poďme po blokoch, v prvom bloku bude rýchlosť korčulovania a presnosť streľby, ale tento rok to bude trošku inak. A nebude to, že jeden hráč pôjde korčulovať alebo tej súťaži, ale... Celkovo nebudú zo zručnosti jednotlivcov? Nie, ale bude tímové, to znamená, že bude štafeta, rýchlosť korčulovania, všetkých 7. Áno, dávame, spoločne aj s brankárom, samozrejme. Týmto by sme chceli všetkým brankárom dať na známosť, že čo dáme ich korčovať, že dozadu? Asi nie. Keď tu mám dvoch brankárov, tak je to asi najlepšie, ale budú sa musieť zapojiť aj oni. A pre kapitánov dáme veľmi, ako možno taký iba chrobačika do hlavy. Dôležité, možno porozmýšľať nad tým,
kedy brankára zapojiť do štafety. Či na začiatku, alebo na konci. Sami, hej. A potom vlastne presnosť streľby. Ale to bude zase trošku komplikovanejšie takto povedať, by sa to oplatilo nejak ukázať, ale v podstate ide o to, že dvaja sa postavia vedľa brány a tretí sa postaví na vrchol a bude strieľať, s tým, že zvyšne traja sa postavia v podstate za nich. Hej. V podstate budú sa premiešavať, zapoja sa opäť všetci, budú mať minútu na to, minútu budú mať na to, aby trafili čo najviac vinklov alebo po zemi k tyči, pričom vinkel je za 3 body a strela k tyči po zemi je za 1 bod a spočítavajú sa počet bodov za minútu. Ale zapoja sa všetci, takže bude to taká tímová, takže... Tak a potom zase nabehnú klasické zápasy. Neviem teraz, koľko tam je počtu zápasov medzi ďalším blokom a vlastne nasledujú ďalšie súťaže zručnosti. A to bude prekažková dráha, vlastne hráči musia prejsť prekažky, vrátiť sa späť, nahrať s pukom, prihrať ďalšiemu v poradí a vlastne toto iba pre hráčov, čiže vlastne 6 hráčov pôjde prekažkovou dráhou, samozrejme ráta sa najrýchlejší čas, to najrýchlejšie odkorčuluje s pukom. Tak vlastne takže v podstate opäť štafeta cez prekažkovú dráhu. A štvrtá disciplína je vlastne nájazdy, vlastne pôjde 6 nájazdov. A tam všetci hráči na nájazd. A tam sa bude rátať pre brankára, čo dostal najmenej gólov a pre tým, čo dal najviac gólov. A v podstate tieto disciplíny sú ohodnotené pol boda do tabuľky. To znamená, že aj tam môžu získavať týmy body do tabuľky. A čo je ešte predtým, ako prejdeme k ďalšej novinke, tak ešte je tam jedna sprievodná akcia a to je aj, kde sa zapoja aj diváci, fanúšikovia, manželky, milenky, priateľky, tajní fanúšikovia, takže čo to je? To vlastne verejné koručovanie s rodinou a s fanúšikmi, čiže vlastne všetci hráči, ktorí budú na All-Star Games, si môžu zavolať fanklub a ísť s nimi na hodinku pokorčulovať na hlavnú plochu. A budeme púšťať aj pesničky na želanie. Budeme? Budeme taký jukebox. Budeme jukebox. DJ Vimo. No a poďme si ešte povedať možno, teda okrem toho, že samozrejme bude zvlášť teda kategória Rahel 1 a Rahel 3, tak budú jednotlivé ceny pre víťaza v Rahel 1 a v Rahel 3, ale v jednej a v druhej kategórii sú rovnaké farby dresov a je tam ešte nejaká špeciálna výhra. Áno, vlastne tento rok sme sa rozhodli, že to budeme nejako spájať dokopy, nielen vlastne tie disciplíny, že pôjdu jednotlivci, ale celé týmy. Takisto sme vlastne zavolali aj partnerskú ligu z Pezinka, nech vlastne zažívajú aj oni takúto veľkú sprievodnú akciu. Ale sme vymysleli tento rok aj Master All-Star Game, to znamená vlastne celkový víťaz All-Star Game. To znamená, že z turnaja Rahel 3 a Rahel 1 s Pezinskou ligou vyjde jeden veľký víťaz, vlastne jedna farba, ktorým sa budú spočítavať vlastne dokopy body po vyhraných zápasoch aj zo skills. To ale myslím medzi Rahel 1 a Rahel 3. Áno. To znamená, že kategória Rahel 1 Pahel máš svojich 6 tímov, potom kategória Rahel 3 má svojich 6 tímov, rovnaké farby, žltá, modrá, bordová, čierna, biela a zelená. To znamená, a súčty bodov týchto farieb sa v konečnom dôsledku spočítajú a tá farba, ktorá bude mať najviac bodov, tak získava tento Master pohár. A dokonca aj putovné poháre od tejto sezóny by sa rozhodli dať pre jednotlivých víťazov Rahel 1 a Rahel 3, takže je tu opäť väčšia motivácia. Ešte niečo špeciálne, Braňo? Budeš prítomný počas All-Star? Budem prítomný v poobedných hodinách. Dobre, tak keď nejaký profesor povie, moje konzultačné hodiny sú od 10. do 12. Mám tam do obeda zápas s deťmi v Nitre, takže hneď po tom zápase prídem a zapojím sa do organizačných vecí. Samozrejme budeme pripravovať celú tú akciu v piatok aj s Andym. Matúš, neviem, či je piatok tu. Jasné, všetko vám pomôžem. Ale to... Ale si fúchame. Nie, tu som. Dobre, takže v podstate najbližšiu akciu by sme asi mali mať nejako zhrnutú. Všetko vieme. 13.1. sobota, zimák v Ružinove, iba možno začiatok, kedy začíname? 8.45.
8.45. O 8 príchod všetkých hráčov. O 8 príchod všetkých hráčov a približne do 5. To môžeme možno ešte povedať tak približne, kedy bude to možno korčulovanie s rodinami, lebo to je možno aj pre ostatných taká vec, aby si zavolali na tú danú hodinu. Okolo 3. Okolo 15. tu bolo, takže okolo 15. pozývame ešte extra všetkých. My naposledy to boli veľmi, dokonca z poslednej akcie si pamätám, že bola žiadosť, aby sme to ešte navýšili ten čas, lebo tam bolo... sme to navýšili teraz. Takže je tam myslím, že nejaká hodinka, nie? Hodinka na to, takže budeme mať samozrejme všetko k dispozícii fotografa a aj bude sa vytvárať zase aj aftermovie z tejto celej akcie, pretože sú to veľmi krásne spomienky. Ešte by som chcel spomenúť, že na drafte Ráhle 1 si vlastne kapitáni vybrali pekný trest pre posledného, ktorý skončil vlastne posledný na týchto súťaží. To by chcel ešte odkomunikovať s Pezinkom, ale... Teraz sa to dozvedia. No a čo to bolo? A je to vlastne, že vlastne jeden kapitán týmu, Matúš Kadraba je vlastne aj trénerom detí tu v Ružinove a oni majú v nedeľu ráno vlastne tréning. Takže tým, ktorý prehrá, príde vlastne s tými deťmi trénovať v nejakých maskách, že si musia pripraviť nejaké masky na rýchlo. Môžeme ísť aj my organizátori? Ty tam určite budeš... Ja nepotrebujem, ja si dám masku bráňa. Konečne budeš pekný. Konečne budeš pekný, hej. A trojka má nejaký trest? Ja by som to spojil aj toto. Ja by som to dal všetkým ako must be. Hej, že tu musí sa ráno dostaviť. To je najmali z posledný tým tej tímovej súťaže. Alebo tak. Dali sme tam nejakú klauzulu, hej, že organizátori majú právo hocičo, hej. Dobre, takže to je akcia Ráho All-Star Game. 13. Pravidlá budú, ak si nemyslíme. Jasné. Vyhrajú organizátori, vyhrajú. Tak si to robíme v tej lige. Vždycky musí vyhrať nejaký organizátor. Áno. Sa musíme aj my nominovať raz na to All-Star. Boli, aj sme vyhrali. Hej? Ja som tiež už vyhral. Tak čo si tým vyhral? Tým Morvy sme boli, ne? Tým Morvy sme boli, no. Tým Morvy, no. Biele dresy. Áno, v Avione. Posledná akcia, čo bola v Avione. Nie, predposledná, čo bola v Avione. Dobre. Meršo bol s nami v týme. Meršo, aký, Morvy, ty vrane, ja a ešte... Ja som bol raz. Koty bol. Ja som bol v Pišťovom týme, si pamätám raz. Ty si vždy v Pišťovom týme. Pišťovom a bol tam, že Miro Huntata, Tu už legendy hovoríš. Jurky. Ale neviem, kto bol. Ty si Miro? To sú už veľké mená. Dobre, pre krátkosť času posuňme sa na... Môžeme ešte spomenúť, že potom hneď 20. januára, sobota, nedeľa začne prvé kolo v novom roku, aby vedeli ostatní, že sa majú vtedy štelovať, trénovať, dvojfázové tréningy a tak. A čo, ďalšia akcia, alebo príde hneď v krátkom slede? Príde Winter Classic. Príde Winter Classic. A čo? Bola tam menšia zmena v termíne, takže to, čo sa analyzovalo pred sezónou, bolo možno aj teraz dobre povedať nahlas. Mali sme pôvodne 3.2. 3.4. tak. S tým, že v tom čase, v termíne 10.11.2. bude na zimnom štadióne v Ružinove nejaký... Opačne. Nie, 10.11.2. Aj neopačne. Tak to je hovorím. Bude na zimnom štadióne v Ružinove veľký turnaj žien. Áno. Medzinárodný nejaký. Poznáme zimný štadión, tak nás požiadali. Andy tu už otvára šampionské. Bol gong, polhodinka. Zimný štadión nás požiadal, či sme ten termín vedeli uvoľniť ľadovú plochu kvôli aj zápasom SZLH, HK Ružinov a tak ďalej, aby sa to tu pomestilo všetko. Tak sme sa rozhodli, že ideme k zimnému štadiónu a tým pádom sme celé kolo, aj tých súperov, ako sú nastavení, aký boli nastavení 3.2. presúvame na 10.2. a celé kolo z 10.2. presúvame späť na 3.2. Proste tí, čo mali hrať Winter Classic, budú hrať, takže aj s tými súpermi, s ktorými to mali hrať. Len sa vymenia tie dve kola medzi sebou, čiže vlastne napríklad v jednotke Petržalka nemá hrať Winter Classic, tak ho hrať nebude, ale 3.2. hrať bude normálne kolo, ktoré malo byť 10.2. a znova 10.2. hrať nebude, lebo je Winter Classic, ktoré malo byť. Proste sa to zmení, ale podstatná informácia je, že 10. a 11. februára nás čaká veľmi krásna akcia.
Pevne veríme, že aj počasie nám vyjde, pretože je to dosť dôležitý faktor a bude to opäť v Hlohovci. Opäť Hlohovci. A vedia to v Hlohovci? Ešte nie. Tak, keď nás počúvajú aj v Hlohovci, tak potvrdzujeme termín a ohlasujeme zmenu termínu. Vedia o zmenu termínu. Tešia sa na nás? Veľmi že tak, ale hlavne na teba trošku. Ja nebudem tam, to ma najviac mrzí. Ale 11. tam budem. Ja ste videli teraz pohľad Andyho? Neviem tam. A my sa zvykli mať to, že väčšinou si. Sa vyhýbam tým všetkým akciám. Minulý rok mal toto, že Pišťo väčšinou nebol, teraz Pišťo je skoro vždy píska všetko. A ty sa vyhýbaš akciám. Dobre chalani, tak máme naplánované toho dosť veľa. V podstate potom nám bude nasledovať koniec základnej časti, awards, oceňovanie, playoff, koniec sezóny a letné turnaje. Začiatok novej sezóny opäť v septembri, Zase istý kolotoč. Zase ten istý kolotoč, ale sme veľmi radi, že plný kolotoč s plnými dávkami, s plnou zábavou, energiou. Ako pozerám na Braňa, ktorý mi ukazuje už 20 minút, že koniec. Nie. Ešte chlapci, môžete v rýchlosti povedať, ako ste strávili sviatky. Braňo, bol si Grinch alebo bol si Santa? Doma. A bol si Grinch alebo bol si Santa? Ale. Doma Santa. Andy? Ja som bol s rodinou v Tatrách a Silvestra sme boli s partiou na Orave. No vidíš. Kysucia. Andy, viem, že... Zase budú hľadať, že... Ja som videl, že Andy bol na Vianoce v Tatrách a hneď ako odišli, zobrali celý sneh so sebou. Čo? Nie, nebol u mňa. Ja som iba videl, keďže sledujem ho na Instagrame aj na Facebooku, tak som videl, že je v Tatrách. Aj 24 ste boli v Tatrách? Aj 24? 24 áno. ste boli? 23 až 26. Dobre, a to doma sa boli na hoteli, hej? Hej. A stromček ste mali tam nejaký? Tam bol obrovský stromček v lobby. Lobby bol stromček a večeru vám varil, akože to ma zaujíma, lebo niekto chodí takto do hotela na Vianoce, že jak to tam prebieha? My sme boli normálne Vianočnú večeru. My sme boli prvýkrát, lebo mama... Nepozeral si s tou černoškou ten film Posledné Vianoce, ako sa volá? Tučná? Silnejšia dáma, áno. No a čak v Karlových Vároch, čo je natočené. No. Nebude počúvať. Dobre. Som rád, že chlapci, že ste strávili, oddychli si a jak pozerám na vás, tak ste plní energie do roboty a uvidíme, že ten výsledok hneď o týždeň, že ako bude vyzerať, takže... Ale hej, dobre bolo. Ja, tak oni pekne vychytali, tá fáza, kedy bol sneh, oni mali a jak ste odchádzali, tak ten posledný deň tam už bol len taký, jak keď posolíš iba, hej, to akože nič, hej, takže... Žiadne starosti, všetko navarané. Čo? Ja nič doma, hlavný kuchár, vyzdobili ste ten dom? No ste vyzdobili? Všetko, Mekelistrovci, ako naša rodina je čisto Griswoldovci, to ako keď chceme, u nás sa niekedy na ulici smiali, že aj dokonca, že máme natočiť seriál a mali aj pre ňoho názov, že čo nového Koconovci. No takže aj povedz, že to čo hovoríš, ten na zlatú Laliu, že to je? Ja nie. Laliu. No, to je Liliu. Ja čo, vinčovačka. No, daj to. Vinčujem na tú svätú Viliu, aby ste sa dožili druhej svätej Vily. Pri zdraví, pri šťastiu a pri Božom požehnaní. Ale to sa dáva vždycky len na 24. Hej, tak. To pokazil vlastne. Pokazil som to. Ale samozrejme natáčali sme 24. toto. Ale Anke už bol na súbe strane. Nič, to tam neprerobíme, že budeme. Môže sa opraviť, že nie na Orave, ale na Kysuciach. Dobre, každopádne ešte raz ďakujeme, keď ste si toto vypočuli opäť raz až do samotného konca. Asi prvýkrát v histórii ideme pod 40 minút tento podcast. Tak chalani, ešte raz ďakujem za vašu účasť a za vaše postrehy, aj vízie, a vlastne akcie, ktoré ste nám ozrejmili, ktoré nás čakajú v roku 2024. Takže ešte raz ďaká. Čaute chalani. Teším sa na vás, vidíme sa na All-Star Game. No a takže my sa už s vami lučíme a vidíme sa už najbližšiu sobotu na akcii Rahel All-Star Game 2024. Majte sa a počujeme sa čoskoro.